Som posledný uličný chlapec v mojom meste. Tak ako Erik Tresor je vo svojom meste posledný uličný, tak ja som v mojom meste posledný uličný. Takže tak, jo. Žijem v meste, Kalec City, som posledný uličný talent skrytý. Ostal som posledný uličný chlapec, rastiem jak vínový strapec. A tomu nerozumieš, prestan počúvať tupec. Jediný z novej školy, ktorý ostal ulicou. Chlapci sa povalili, išli naspäť za maternicou. Máš to márne, nenapraví slova prázdne. Krásne je byť jediný, zácne pomáhať, aby druhý prežili. Chlapcovi nestačil šľub v malom parku. Milovali za dom dávku, tak si dal radšej tú bielu fajku. Jebal to do nosa, mal to piči. Chlapec bol zničený od ulici, nikdy neplakal za rodičmi. Miloval predaj toho gramu, mal piči, hral za svoju stranu. Pritom počúval bykovú dámu, pocítil karmu starú známu. Mám dosť toho okolo mňa, žijem jak viem to. Kalekci ti rozbijem, po ulici chodia chlapci značkovom. Snažia sa byť sitkovom, slimované celé mesto. Černo-biela kide mafia, dostaneš ti pesťou. Potom to dostaneš ti bez slov. Pôjdeš dole z ľavou kleslo a ja sadnem na kreslo. Halo, halo, doneste mi žezlo. Prišiel si peklom ako každý jeden uličný. Ostal posledný, lebo ostatní ušli aj s ich rodičmi. Jebem na tom, som z 1. mája. Pochádzam zo stoky, kamo tá nás spája. Praví ľudia sú tu mak dvaja. Každý, každého s čorkami spája. Buď s neho vycvičí hada, lebo psychopata. O tom to je každodenná debata. Ideme v šlapajach, ideme v tom. Ten najsilnejší sa nie na tom. Bude sa živiť predajom, aby bolo na nájom. Ešte pomohol aj chalanov. Každodenné vybavovačky, stresy a náňačky. Za desinu 0,5, chalani si robia značky. Polnociach krásne vačky, krádeže a vyklovačky na oko, nikde nikoho. Moje meno kolo, odvodené od pikolo.